Takže čaute, dámy a páni, zdraví vás Tomham! A dneska si natočíme ďalšiu časť hry Agar. Áno, Agar. Agar! Áno, dámy a páni, zdraví vás v Agare. Takže dúfam, že sa nám to dneska podarí. Dúfam, že konečne sa dostaneme do tej prvej desiatky, ale v desiatke prvej sme už boli minule, takže ja dúfam, že sa dostaneme do prvej pečky a bude to Masaker. Dobre, ja mám to už v podstate nastavené. Ako vidíte, mám tam Tomham, to je stále vlastne moje meno. Ja tam mám nastavené FIFA a my už dáme len play a pomená to. Takže dostali sme zelenú farbu našej kuličky, dámy a páni. Takže a už sme v podstate hre. Dlho som nehral Agar, v podstate natáčam to raz týždenne. Je, pozor, aby nás tento Ne, kamoško, nechoď na mňa, ty neskúšaj na mňa žiadne ťahy, neskúšaj ma zjesť, lebo nebude to mať zmysel, aby si ma zjedol. Tak to teraz mám, ešte tu v podstate máme, tu na ich dosť. Daj sa toto, aj do tej moje, vychoďte preč odo mňa, lebo tento nás jedol naschal. Tak, dámy a páni, keďže moja farba je červená, tak nečakanie dostať červenú farbu je to proste, čo ma baví, čo ma miluje. Skúsme sa... To je von. Ty kokšo, normálne na mňa vyskočil, ako keby... Neviem čo. Pozor, jeden druhého zje. Toto si nebude najlepšie. Tak, tady a zase väčším sme zjedli stáciu sa gulu zelenú. Dobre, pokračujeme ďalej normálne spokojne dole a dole a dole. Ne, teraz, ak to spláči, ten... Ja! Tak, podarilo sa nám tohto teraz zjesť. No je to veľmi zabavné, ako pozerám. Bude to ešte zábava, ty kokso, lebo je nás tu ako fakt, musím povedať, strašne, ale strašne veľa. Jebany! Oh my god! Ako vidíte, na mňa pani Tomham je už trošku väčší, zatiaľ ešte nie som na žiadnej pozícii, proste nesom v prvej desiatke. Ja som sľúbil, že sa pokúsim dostať aspoň do prvej pečky. Budem sa snažiť dostať čo najvyššie. Krásne, tak teraz toto mi vlastne vyšlo. Z toho sme jedného zjedli, takže... Tak, a rastieme. Pomaličky. Snažíme sa... Dostať sa do nejakej... Prvej zatiaľ ešte nevidno nás tam. Okej. Pozor. To mám, áno, dáme pani, vidíte, tam už to mám, je na 10. pozícii. A teraz na mňa pani môže sa to stať? To je ono. To máme na 8. pozícii. Podarí sa nám to teraz tu nás zjesť všetko. Jebany! Wuhuu! Je to tam druhé miesto! Jebany! Tomham má červenú farbu a je to tam druhé miesto. Ja. Okej, no,
slúbil som vám prvé miesto, ale koľko proste radosti okolo toho. Dúfam, že sa nám to podarí. Pozor, pozor, okolo týchto, neviem, či to bude najlepšie, teraz sa pomaličky presúvam. Ježiš bože, ja som to pokazil. Ne. Jabari, thank you. Ďakujem. To bol prvý! Yeah! Yeah! To je ono. Áno, je to tam. Proste dostali sme sa na prvú prečku normálne medzi serverom. Teraz už nám nič iné neostáva. Dostať sa v podstate dokopy, spojiť sa a bude to ono. Áno! Juhu! Krásne. Tak, na to som čakal proste. Pomaly 3 alebo 4 týždne som to v podstate hrával. Každý víkend, každú sobotu som to v podstate dával. Super ako, musím povedať, chcelo by sa to spojiť a začať ich tam trošku papkať. Zatiaľ sme na druhej priečke, no. Chcelo by sa to trošku spojiť, kam sme chceli. Na dnes náš agar končí. Ja to ešte takto rozhodím. Rozhodíme gule. Tak. A máme, dámy a páni, koniec agaru. Tak tu je naše vlastne skóre. Hrali sme 31 minút. Náš skóre bol 10240. A ja vám ďakujem za tú fakt prvú prečku, kde sme sa dostali medzi svetové, čo to ľudia hrajú. Ďalej so mnou a vidíme sa v ďalšej časti, v prípade agar a ďalších videí, takže ja vám ďakujem za každý like, ďakujem za odber, ďakujem za vzdielanie, po prípade nejaký komentár. Tak a budeme mať vlastne čo, takže čauko!